Máš pocit, že celý deň robíš ako kôň, ale aj tak nespravíš veľa? Možno robíš tú istú chybu, ktorú som robil kedysi ja. Pamätám si, ako som otvoril e-mail, odpísal na pár správ, preskočil na plánovanie projektu, nakoniec som sa snažil dokončiť report pre klienta. Pri skákaní medzi úlohami som stratil čas a aj fokus. Toto sa nazýva context switching. Mozog potrebuje čas, aby sa prispôsobil novej úlohe. Tento prechod kradne energiu. Zistil som, že najlepšie funguje, keď si deň rozdelím na bloky podľa typu úloh. Tento prístup nazývaný batching je podložený vedeckými štúdiami. Keď sa sústredíš na jednu vec naraz, pracuješ efektívnejšie a vyhýbaš sa zbytočným stratám času. Keď som o tom počul prvýkrát, tak som si povedal, že OK, znie to zaujímavo, ale plánovanie takéhoto dňa mi zaberie viac času, ako ušetrím. Možno si to hovoríš teraz aj ty. No keď som to vyskúšal, som zistil, že dokážem urobiť viac za krátky čas. Menej rozptylovania znamená viac sústredenia a viac dokončených úloh. A ten pocit na konci dňa úplne normálny, iba som nebol unavený ako svinia a mal som spravené to, čo potrebujem. Chceš vedieť viac? Napíš do komentu webinár, pošlem ti link na 4 bezplatné webináre z mojej série The Journey, kde sa naučíš plánovať efektívne a bez stresu.